chovu dobytka a všetko, čo s tým súvisí, pretože aj toto je veľmi prepotrebné. Všetky chovateľsky vyspelé krajiny si chránia svoje poľnohospodárstvo a považujú ho za strategické. Takže bolo by nerozumné, aby zrovna niekde v našej krajine sme robili opak. Takže výchovou tej mladej generácie. Ja musím povedať, že toto hospodárstvo získávalo a získava obrovské množstvo ocenení, aj výťazných ocenení. Je tu aj jedna miestnosť, kde je to možné vidieť. Čiže, aby sme si uvedomili, kde sa nachádzame. Manžela, budete klamať, že to má pivo? Áno, áno. On tak zvykne na to na veci. Nachádzame sa v miestnosti školského hospodárstva, ktorá je zriadená na prezentáciu našich dosiahnutých výsledkov šľachtiteľského chovu horčansko-frískeho dobytka. Štatút sme získali v roku 2002. Tu nám máme vystavené všetky naše umiestnenia, uznania a iné ocenenia, ktoré sme za tých 10 rokov, respektíve 9 rokov získali. No a samozrejme najcennejšie sú národné výstavy, a to je teda Národná výstava Agrokomplex, kde už každý rok získávame ocenenia, či už v kategórii jalovíc, či kategórii vysokotelných jalovíc, alebo prúvostok, alebo dojníc.